Takže ahoj, ja som Milko, vítam ťa pri ďalšom futbalovom videu a keďže dneska nás čaká 5. kolo Ligy majstrov, opäť tu máme moju predikciu so šialeným, ale skutočne šialeným tiketom, no horší tiket sme tu ešte asi nemali. Takže opäť predikcia Ligy majstrov, no a opäť vám dávam do pozornosti aj Saska Fantasy, môžete súťažiť spolu so mnou. Poskladáte tam svoj tím, zbierate body za góly, asistencie, odohrané minuty a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No a môžete vyhrať zájazd za 15 000 českých korún na nejaký futbalový zápas, ale taktiež ceny v hodnote 100 000 českých korún. Takže link máte v popisku, Saska Fantasy, súťažiť môžete proti mne, no a môžete si dať taký, že duel s kamarátmi, a uvidíte, kto bude šikovnejší a kto možno zvíťazí. OK, prvý duel Dynamo Kyjev, Bayern Mníchov. Bayern má istý postup, prakticky už aj z prvého miesta, dalo by sa povedať. Chýba im veľa hráčov kvôli covidu a kvôli karanténe, Kimmich, Musiala, Gnabry, Čupo, Zile, potom kvôli kartám Upamecano, ale stále je to Bayern a mali by to zvládnuť. Aj keď ja si osobne myslím, že za ten smiešný kurz sa to ani neoplatí dávať, ale ja logicky dávam všetky zápasy na tiket, takže ja mám dvojku, ale nešiel by som veľmi ani do toho popravde, keby idem normálne dávať tiket a nie s hen takým kurzom, aký mám ja dneska. Villarreal Manchester United, Villarreal opäť bez Morena, United opäť bez formy, ide o postup, ide o prvé miesto. Prehra môže všetko skomplikovať obom mužstvám, respektíve ich môže asi už skoro aj vyradiť z hry o postup do Ligy majstrov, nie definitívne. United povedie Carrick, vieme, že Solskjaer je už out. Náročný duel na typovanie. United to doma zvládli, vystrelil to Ronaldo. Ja poviem teraz X-ka. Poviem X-ka, za mňa veľmi, veľmi reálny výsledok. Barcelona Benfica. Pomerne OK výkon proti Espanolu, samozrejme aj ten Espanol dokázal Barcelonu poradne zatlačiť. Ak Barca prehrá, budú sa modliť v ďalšom kole na to, že ich Bayern ušetrí a že Kyjev zoberie body Benfike. Na to sa veľmi spoliehať nechceš, takže za mňa Barca musí vyhrať, bude mať isté miesto v Lige majstrov, čo je pre nich veľmi, ale skutočne veľmi dôležité. Xavi bude za malého hrdinu v úvodzovkách, takže Barca musí. Dá sa musí vyhrať, ale prepáčte, ja idem do dvojky na Benfiku. Fakt verím, že to Benfica dá. Fakt verím. Keď som videl ten výkon proti Espanolu, tak si myslím, že by to Benfike mohlo klapnúť. Chelsea Juventus. Juventus doma vyhral, možno až prekvapujúco 1-0. Je to boj o prvé miesto v tabuľke. Očakávam zodpovedný, kompaktný výkon Juventusu v defenzíve, hranie na protiútoky a možno trošku pre Chelsea bude aj náročnejšie, nachádza tam nejaké medzery, nejaké priestory. Taktická bitka. Bude to veľmi, veľmi, veľmi taktické. Samozrejme, prvý gól môže všetko zmeniť. Hráči Chelsea sú v dobrej forme. Reece James, Chilwell, záloha. Ten útok možno trošičku menej, ale aj tak góly dávajú. Poviem jednotka, ale veľmi, veľmi tesná a bacha na remízu. Fakt bacha na remízu, ale verím Chelsea. Verím Chelsea. Lille Salzburg, najviac vyrovnaná skupina, ktorá nemá vlastne v žiadnom zápase nejakého favorita, vždycky môže vyhrať hocikto. Remíza je za mňa najčastejší výsledok tejto skupiny. Bacha na Davida z Lille, ten má veľmi, veľmi dobrú formu. Ja osobne dávam X-ku a len kvôli tomu, že je Salzburg vonku. Lille nemá dobrú formu, X-ka. OK, here we go. Malmo Zenit. Veľmi rád by som niečo o tomto zápase rozprával, ale prakticky ja neviem, čo mám rozprávať. Môžem povedať napríklad to, že Zenit si môže potvrdiť miestenku v Európskej lige, alebo to, že Zenit doma sfúkol Malmo jednoznačne. A presne od toho sa odvíja moja nejaká predikcia na tento zápas. Takže jasná dvojka na Zenit, ale viac k tomu nepoviem. A už aj tak som to natiahol na nejakých dobrých 30 alebo možno 40 sekúnd. Takže zanalizovaný zápas Malmo Zenit. Sevilla Wolfsburg. To je opäť tá X-ková skupina. Opäť to, na čo keď vsadíš, ideš do obrovského rizika. Nezabúdajme na to, že Sevilla chýba za mňa ich najlepší útočník Nesyri, takže
bude to fakt náročné. Wolfsburg tiež nemá ideálnu formu, remizoval s Bielefieldom. Ja nechápem, ako niekto mohol vylosovať takúto skupinu. Akože Sevilla, Wolfsburg, Lille, a kto tam ešte je? Salzburg, akože úplný hukot, dekel zase mi oddrbalo. Ja dávam x-ku. Dávam x-ku, opäť tam budú dve x-ky v tej skupine. Here we go ďalej. Young Boys Atalanta. Opäť treba spomenúť klasicky už tú umelú trávu Young Boys. Ono sa to nezdá, ale podľa mňa to má veľmi zásadný vplyv na vývoj zápasu. Treba spomenúť presvedčivú výhru Atalanty cez víkend a všeobecne za mňa Atalanta je lepším tímom. Tam platí, ako som už rozprával pri zápase Villarreal United. Je to boj o prvé miesto. Atalanta, Villarreal United, tam jeden z týchto troch tímov nepostúpi do Ligy majstrov. Takže za mňa Atalanta bude musieť vyhrať. Za mňa má väčšiu kvalitu ako Young Boys. Osobne dávam čistú dvojku na Atalantu. Besiktas Ajax. Môže to byť celkom zradný zápas. Ajax už má definitívu prvého miesta. Nikto ho nemôže ohroziť. Besiktas je na tom katastrofálne. Skutočne je to prúser. Čiže šancu môže dostať z Ajaxu aj hráči, ktorí by inak nehrali. Napríklad Nereš. Zranený je Berghuis. Ale na druhú stranu máme takú inú teóriu, že predsa Ajax nie je úplne že svetový veľkoklub a tie peniažky za tú výhru, za tú prestíž im vždycky bodnú, takže nemusia to poňať úplne ako nejaký veľkoklub a vykašľa sa na tento zápas. Takže ja dávam osobne Ajax, ale nemyslím si, že to bude taká demontáž, ako to bola doma. Vravím, nejaká rotácia asi bude, ale úplne sa na to Ajax aj napriek tomu, že majú isté prvé miesto, asi nevykašle. Neverím tomu, že by to Ten Hag urobil v pozícii manažera Ajaxu. Nechce sa mi tomu veriť, takže dávam dvojku, ale gólové hody to tentokrát byť nemusia. Samozrejme môžu a my by sme boli radi. Inter Šachtar. Ja pevne verím, že Inter už nezopakuje to, čo predviedol minulého roku proti Šachtaru a že ten zápas vládne a postupí do 8 finále Ligy majstrov. Mne tam minulý rok popravky dosť chýbali. Bude to poriadna bitka, ten kurz na čistú jednotku je za mňa veľmi, veľmi smiešný, aby som išiel do vyšších čísel, pretože Šachtar podľa mňa rozhodne nie je bez šance, ale Interu hra určite dokáže aj to, že predviedli veľmi, veľmi dobrý výkon proti Neapolu, 3-2, skvelý futbal. Takže ja osobne dávam jednotku, ale ten kurz nie je podľa mňa veľmi lákavý. Atletico Madrid AC Milano. Atleti na San Siro vyhrali 2-1. AC-čku sa veľmi v Lige majstrov nedarí, samozrejme stále ešte majú šancu zabojovať o Európsku ligu a za nejakých podivných okolností aj o Ligu majstrov, ale skôr sa bavíme už iba o tej Európskej lige. Veľmi im to ale nejde. Atletico tiež by mali nejakú opäť formu v tej Lige majstrov, nie, tam Liverpool ich totálne prejel v celej tejto skupine. Ale osobne si myslím, že tie Ibrové skúsenosti z Európy proste tomu AC-čku stačiť nebudú. A dávam do pozornosti ďalšiu vec, ak stipuje keď tento zápas nejaký deň vopred, tak asi skráte počkajte na zostavy, pretože ak nebude hrať Fikayo Tomori, bude to obrovská strata a Gabia ho nedokáže adekvátne nahradiť, takže ja osobne dávam atlétov. Osobne dávam atlétov, AC-čku v Lige majstrov bohužiaľ tento rok ešte neverím. Klub Brugy Lipsko, Lipsko totálne bez formy, to je otras. Brugy ich dokázali poraziť aj doma, nezabúdajme, Brugy majú Vanakena, áno, Lipsko má Nkunkuo, ale osobne som veľkým fanúšikom X-ky, ale na tikete mám jednotku. Vanaken strelí jeden určite, Brugy Lipsko jednotka, here we go. Liverpool, Porto, Liverpool má definitívne istý postup, prakticky dá sa povedať, že už z prvého miesta môže šetriť na ligu, ktorá je veľmi náročná. Očakávam rotáciu, ale možno nie až takú, ako v prípade, keby hral Liverpool vonku. Faktor cestovania odpadá, takže nebude to nejaká úplne že mega rotácia, ale očakávam možno šancu pre Origiho, Minamina a podobné mená, takže nemusí to byť úplne taká, že jazda. Mám osobne jednotku, ale vravím, tiež by som si asi počkal v tomto prípade na zostavy, pretože Klopp to môže poňať aj trošku viacej bečkovo. A to je práve ten prípad, že Ajax nemusí, ale Klopp môže, pretože pre neho je liga dôležitá. Majú tam Southampton a vieme, že Southampton dokáže poraziť Liverpool. Takže počkaj na zostavy, ale mám jednotku. Verím, že Liverpool aj s nejakou miernejšou rotáciou porazí Porto. City PSG,
Mal som už aj v minulom kole, respektíve v tom kole, kedy sa hral tento zápas, že jasná dvojka na City. Verím im aj teraz, aj keď minule mi to nevyšlo. Dávam jednotku, ja sa na to akože strašne teším. Messi, Neymar, Mbappé versus City, here we go, poďme na to, ale bol by som popravde dosť sklamaný, respektíve taký, že šokovaný, keby City nedokázalo aspoň raz poraziť to PSG. Takže dávam jednotku, ale bude to poriadny duel a proste tipovať tento zápas nechceš. Sporting Dortmund, ja budem veľmi nepopulárny, dávam jednotku. Pedro González Army, Dortmund bez Haalanda, možno pôjdem proti fanúšikom, ktorých má Dortmund určite viacej ako má Sporting na tomto kanáli, ale ja idem jednotka, Sporting, here we go, Pedro González. Posledný zápas, Sheriff Tiraspol Real Madrid, vieme čo sa stalo na Santiago Bernabeu, Tiraspol vyhral proti Realu Madrid, Tiraspol, tiež dekel uletený. Ale tak ja už si myslím, že toto sa nebude opakovať. Lord Benzema a Lord Vinicius to zariadia. Do toho možno Toni Kroos, nejaká jedna asistencia. Dvojka. Tam ako taký škandál sa už nemôže zopakovať. Takže, toto boli moje tipy na Ligu majstrov a teraz môžete vidieť ten šialený, skutočne šialený kurz a šialenú výhru, ktorá mi vyšla. A keby to vyšlo, tak bol by som veľmi šťastný. Šanca je samozrejme veľmi nízka, pretože mám tu dosť odvážne tipy. Napíšte mi do komentára, ako vy tipujete týchto 16 zápasov, respektíve ako aspoň tipujete zápas Manchester City PSG, ktorý je za mňa takým šlágrom tohto kola. Takže City PSG tipujte, respektíve kľudne aj všetkých 16 zápasov. Môžete sa inšpirovať, kľudne mi posielajte tiketiky na Instagram. No a nezabúdajte, v popisku máte Saska Fantasy, takže choďte tam, súťažte, zbierajte body a vyhrávajte. Zdraví vás Vilko, nazdar.